Tabuľkový rozostup oboch tímov je veľký, no aktéri zápasu čakali tvrdý boj o každý kúsok plochy. My sme sa vôbec nepozerali na tabuľku, pretože my všetci vieme, že Ružinov je veľmi kvalitné mužstvo, je to pojem na Slovensku a vedeli sme, že nás dneska čaká veľmi ťažký zápas. Lepšie do zápasu vstúpili domáci. Hubert dostal dobrú nahrávku za obranu a Ružinov viedol 1-0. Toto vydržalo domácim do ďalšieho oslabenia, keď sa po peknej prihrávke spoza brány presadil Martiška. O chvíľu skoroval aj hostujúci Cajchan a Nitra viedla po druhej tretine 2-1. Prvá tretina veľmi dobrá z našej strany. Ubradili sme 2 oslabovky, dali sme jeden pekný gól. Druhá tretina sme sa stiahli, zase sme urobili jeden zbytočný faul a oni už tretí presilovku využili. V tretej tretine videli diváci kvalitný extraligový hokejbal s množstvom šancí na oboch stranách. Skorovať sa však už nepodarilo žiadnemu mužstvu a Ružinov tak Nitre opäť podľahol, tento raz v pomere 1-2. Nie som spokojný. Ako hra z začiatku, prvá tretina bola perfektná, ale tam zasa v tej druhej to zasa zlyhalo a proste toto mužstvo má ešte strašne veľa čo doháňať na to, aby sa dostalo tam, kde bolo. Tak až na tú prvú tretinu a ten záver tretej tretiny som aj zrov spokojný. Samozrejme 3 body tešia, boli to dneska vydreté body. Jesená časť ligy sa skončila a na Ružinov čaká zimná príprava. Po 14 odohratých zápasoch je na nelichotivom a nepostupovom 10. mieste. Prvý zápas jarnej časti je na programe 28. februára. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.